to potvrdenie toho, že niečo som ja, nebýva hlučné, nebýva výrazné, nebýva to také, že spojené s nejakými extatickými pocitmi, skôr je to taká tichá spokojnosť. Bo aj teraz často o sebe pochybujem, ale neberiem to ako problém. To, že takto vyzerám, je niekoho vyššia vôľa a nebudem na tom nič meniť. Ja si nemyslím, že je tlak na ženy. Na mňa nikdy nebol robený tlak na to, ako mám vyzerať. A myslím si, že ten tlak si na seba ženy robia sami. Tým stresom a tlakom, že by sme sa mali mať stále radi a nedaj Bože si ešte klamať do zrkadla, aká som nádherná, úžasná, skvelá, tak tou lžou, ktorú niekedy aplikujeme ako motiváciu, a pritom je to blbosť, tak vytvárame na seba nejaký tlak. To tak otvorene prijímam tie moje stavy sama so sebou a viem byť úplne zo seba nadšená a hovoriť si, ja som tak sympatická, to je perfektné, že ako fakt, že toto by nikto lepšie neurobil. Ja som jeden zázračný človek a 2 dní na to som jeden podpriemer a je to fajn. Mám sa veľmi dobre, je to veľmi intenzívne, pracovne, naozaj veľmi, veľmi, ale všetko ide, tak som za to vďačná, napriek tomu zhonu a tej intenzite, v nejakej dobrej energii a takej harmonii, takže som za to vďačná a keďže väčšinu svojho života aktuálne som teda aj s našim synom, tak mám veľký zážitok, že som na hoteli a kúpem sa sama vo vani, takže mám veľký zážitok. Na kolik dnů tu si? Na 3, 4, už neviem, zajtra idem domov, takže je to aj najdlhší výlet, ktorý som si zatiaľ dopriala, odkedy máme dieťa. A jaký máš program? Co tak děláš tady pracovně vlastně? Nakrúcame novú reláciu, nový program pre televíziu Prima, takže väčšina vlastne z tých 4 dní sú 3 natáčacie, ešte zajtra natáčame a dnes mám taký kvázi media day, takže budete ma vidieť asi v 4 rozhovoroch v tomto outfite, ktorý už je takové jetej od rána. Takže dnes to mám tak. Ale moc ti to sluší. Že si to sluší, ja si tady s flekem na kalhotech. Áno, tu mám kávu z prvého podcastu. Co je takovej tvůj styl jako oblíkání? Co máš ráda? To je zaujímavá otázka, lebo ja vlastne niekedy neviem, čo je môj štýl. A nechodím si ani nakupovať oblečenie, pretože na to ako keby nejako, neviem, nie že nemám čas, ale ani online nenakupujem. Zhrniem to tak, že som sa veľmi sprísnila v tom, že kupujem už len slovenské značky. Alebo české. A nezájdem do obchodu s fast fashion, skrátka mi tá filozofia nevyhovuje a viem, že by som si tam vedela kúpiť super módne štýlové kúsky za pár korún, ale niekedy ma do nich obliekajú do televízie a samozrejme nechcem to hrotiť a teraz stresovať kostýmerky, že choď ty zháňať teraz len nejaké dizajnové kúsky. Ale napríklad, keď som kapitánka v Milujem Slovensko, tak už mám 3 roky dohodu s kostýmerkou, že chcem buď sekáč, alebo slovenské. A tým pádom nemám veľa oblečenia, ale napríklad toto je vrch od Lenky Krivej, od našej návrhárky a toto je Terka, ktorá má značku Frajer a robí hlavne mužskú módu, to sú slovenské tenisky Novesta, nech sa páči, a tieto rifle sú z nejakej udržateľnej značky, neviem. No. Takže môj štýl sa dosť prispôsobuje tomu, čo ponúka slovenský trh. A s kým my zde tady sedíme dneska? Máme tu Adélu Vincejovou, ženu, která už přes 20 let utváří slovenský mediální trh, si myslím, a slovenskou moderátorku. Slovenskou moderátorku. Ano, aktuálně tedy moderátorku i české talk show. Ta se jmenuje Talk show u Adély, pokud se nepletu. U Adély, tak to nazvali. Teda u Adély, ja nemám dlžeň. Tak to nazvali, dáva to nějakou logiku. Hej, tak, ano. A tak to na úvod my bychom ti chtěli přidat dáreček od našeho partnera, což je Fun parfumérie. Dobré, to máme aj my na Slovensku, môže byť? No vidíš. Nebráním sa tomu. Podávám přes Denču. Jo. A najdeš tam řasenku. Dobré. Co tam ještě je, Deny? Mám sa pozrieť, môžem šuchotať? Můžeš. Šuchotej. Je tam vlastně řasenka od Goš, která je teďka momentálně v akci, protože Fun slaví 35 let. A tak má slevu na 35 produktů. A už tam není nic pak. To je všecko. Dobre. Dobre. Tak
takže My sa s ním žasenka ešte sleduje. domluvíme na příště. Ale ďakujem, žasenky sú dôležitá vec, Jo. když máš žasy. My v našem podcastu hodně řešíme ženský témata, řešíme motivaci, sebevědomí, vztahy, ale i vztah jako sama k sobě. A všechny tady ty témata bychom s tebou chtěli probrat i vlastně jako mateřství, protože si myslím, že pro každou z nás žen je to jako velké téma. A takovou první otázku, kterou my vždycky máme na našeho hosta, tak je to, co dělá tebe tebou. Takže ji chci ráda položit i tobě. A všetci vedia na to hneď odpovedať? Ne. Dobre. A napriek tomu ju stále kladete ako prvú? Ano, protože ona je totiž tak těžká, že se tím dostaneme do takových jako zajímavých témat a otevře to zvláštní jako témata vždycky vlastně u té dané hostky. Co dělá tebe tebou? Myslím si, že viem za nejaký ten čas, že čo nie som ja, akože aj vylúčovacia metóda je v tomto celkom fajn, že čo nie som ja. A je to čokoľvek, v čom sa cítim dobre, ale tak autenticky dobre. Nemusia to byť žiadne euforické pocity, to potvrdenie toho, že niečo som ja, nebýva hlučné, nebýva výrazné, nebýva to také, že spojené s nejakými extatickými pocitmi, skôr je to taká tichá spokojnosť. A to je, keď som vlastne sebe verná, či už v rozhodnutiach pracovných, súkromných, časových a v čomkoľvek. Takže nie je to jedna vec, ale určite to je aj moja práca, alebo rada komunikujem, ale je to určite aj to, ako len tak sedím a scrollujem na Instagrame, aj to som chvíľu ja. Takže všetko viem byť ja, keď som v tom sama sebou. No. Často to odpověděl teraz. Tichá spokojenost, to je hezký, to jsem ještě neslyšela. Mě zase zaujalo, že i ta práce vlastně dělá tebe tebou, že a dost často mám pocit, že lidi si to jako nechtějí vlastně připustit, že jako když člověk odebere tu práci, tak vlastně co zbyde, že jo? A naopak jakože je super, že ty víš a stavíš na tom, že je to něco, co tě asi očividně naplňuje a proto to i třeba děláš tak dlouho. Ja si skôr myslím, že tá práca mi prišla do života, lebo nejako reflektuje mňa. Hej, že to nie je, že ona mňa spätne vytvára, ale prirodzene som sa k nej dostala, lebo je súčasťou mňa tá komunikácia, to, že som rada s ľuďmi, že ich rada vnímam, že rada zistujem niečo o ich svetoch a že rada reflektujem nejaké ich emócie, tak to som ja a tým prirodzene tá práca ku mne prišla a myslím, že tú prirodzenosť nejako definuje alebo potvrdzuje aj to, že keď som mala 8 rokov, když mi bylo ako 8 let, keď mi nebudete niečo rozumieť, tak povedzte, tak som sa hrala na rádio. A pritom v tom čase to bol ešte socik, už len chvíľu, ale neboli nejaké rádia, kde by som mala inšpiráciu v moderátoroch alebo v tom vysielaní. To prišlo naozaj bez vplyvu nejakého. Čiže asi to išlo zo mňa znútra, že som si nahrávala nejaké pořady divné a robila som rozhovory s kamoškou, ktorú som predstavila ako nejakú herečku a vlastne to bolo niečo vo mne a to som si len do života cez tú prácu pritiahla. Takže nie je to, že by ma to definovalo, ale mi to ukazuje priestor, v ktorom som sama sebou. To vlastně přitáhnutí té svojí kariéry jako k sobě, to mě docela jako zajímá, jestli to vlastně u tebe bylo fakt úplně jako přirozený, jestli i to, že jsi šla tou mediální cestou, šla si tomu naproti, nebo ti to tak jako spadlo třeba nějaký první příležitosti v té tvojí kariéře? Myslím si, že je to taká kombinácia, ale nikdy som nemala v sebe nejakú zásadnú ambíciu. To sa musím naozaj priznať, že ja si skôr som si dlhodobo ako keby neverila, alebo aj teraz často o sebe pochybujem, ale neberiem to ako problém. Ja si nemyslím, že sebaláska znamená, že som vždy o sebe presvedčená, že sa vždy považujem za skvelú, múdru a krásnu. Veľakrát sa považujem za neschopnú, že som urobila priemerný rozhovor a že som ošklivá. Aj tak sa vnímam, ale tam je tá sebaláska, že aj v tom sa mám rada. Hej? Takže ja som odjak živa nemala nejaké ambície, že teraz chcem preraziť, a už vôbec nie v televízii, pretože som si pripadala, že som príliš asymetrická a nosatá na mediálny priestor, takže ja som seba samu v tom ako keby od začiatku, nie že brzdila, vôbec nie, len som to tak brala, že ja si nepatrím do televíze, ale tak môžem robiť rádio napríklad, bolo by to fajn, ale nikdy som nemala taký ten, že sen a teraz za tým si idem. Ja nikdy som nemala sen, lebo podľa mňa sny sú hrozne stresujúce. Hrozne. Pretože často si ten sen dáte v nejakom momente, keď ste úplne zmetení.
a v zmetenom momente si dávate zmetené sny a teraz prídete k tomu cieľu a zistíte, že to je Ono to není takový, jaký to je jsem ako to chtěla ono. mít. Tak som si povedala, že ten život vie, čo robí, pôjdem radšej step by step, nepotrebujem vidieť celú tú cestu, ani ten cieľ, ale ako prvé 2 kroky stačí, aby som nepadla do priepasti, to mi stačí. Takže tak som išla. A to znamená, ja strašne dlho odpovedám. Poďme zase k té otázce. Áno, k tej otázke, že som išla tomu naproti v tom, že ma to vždy bavilo. Čiže ako dieťa som išla tomu naproti, že som sa hrala na rádio, áno, asi áno. A že keď bola nejaká prvá príležitosť to nejako profesionálne robiť, tak som to skúsila, ale nikdy som nemala očakávania vlastne, že mi to vyjde. A ono to vždy tak nejak po kúskoch vyšlo. Napríklad, keď som mala 16 rokov, tak hľadali do ranného vysielania, jak vy máte Snídanie s Novou asi, Ano, alebo ano. niečo také. Teda neviem, či by som mala Novú vôbec spomínať teraz, ale... A tak existuje to. Jasné. Tak také sme mali v Markíze a oni tam hľadali nejakého redaktora, reportéra, ktorý by robil takže ankety vonku, keď je zima, hej, a pýtať sa ľudí, či majú už napečené cukrovíno, čiže nič zásadné. No a tam sa prihlásilo asi 6 ľudí a zobrali 3, čiže to nebol nejaký extra úspech, ale zbierala som tam veľa skúseností. A potom, keď som išla na konkurs ako 18-ročná do rádia, to je u nás Fan rádio, také ako naozaj legendárne, výrazné rádio, ktoré už v tej dobe, v tých koncom 90. rokov malo taký ikonický prejav, že tam bol taký akože drsný, politicky nekorektný humor, bolo to také crazy, ja som to milovala. Tak tam som išla ako 18-ročná na konkurs, kde prišlo 500 ľudí a ja si hovorím, že tí sú všetci starší, skúsenejší. A vyhrala som ten konkurs spolu s takou jednou, druhou skvelou moderátorkou našou slovenskou. A to bol pre mňa taký jemne splnený sen. Takže išla som tomu naproti, ale v takej prírodzenej miere, že som to nehrotila. No tak keď prišla príležitosť, skúsila som. Vnímáš, že jsi měla třeba i jako kariérní štěstí? Asi áno, a tiež ale neviem, do akej miery som si ho pritiahla, alebo do akej miery som mu dala vlastne priestor, pretože vnímam, že to šťastie tečie tam, kde mu dáte priestor. A keď vy ten priestor zastaviate svojim chcením, lipnutím a očakávaním, tak postavíte veľký múr, cez ktoré to šťastie nemá ako prísť. V těch začátcích mě ještě zajímá, jestli jsi tam měla nějaký jako chvilky, kdy jsi třeba cítila trošku trapně, nebo kdy jsi byla taková, ježiš, to prostě nevíde tohleto, co jsem to řekla, co jsem to udělala. Jasne. Ja vlastne tým, že som začala ako 16-ročná a vlastne som sa stále stretávala s veľkými dospelými ľuďmi a robila som s nimi rozhovory a už potom samozrejme nielen s ľuďmi na ulici som robila ankety, ale už som sa rozprávala aj, neviem, s celebritami alebo s niekým známym, tak ja som si stále pripadala, že ja som tá mladá, ja som to, akože to ucho, aj vy máte taký výraz, že ucho, ne, akože taký ten... Jo. Taká akože tá mladá a tá začínajúca, hej, ktorú ešte vlastne nikto neberie vážne. A mne to nejak zostalo. Ten pocit. A to už mám 45. Takže ja stále mám taký Pavlov reflex nejaký, že keď sa s niekým stretnem, to taká, že dobrý. A tak sa tak trochu... A mám predpoklad, že určite si urobím nejakú vostudu. No a s týmto žijem relatívne dlho, s týmto pocitom, je to vtipné. A jasne, že to trápno je absolútnou súčasťou a stane sa to aj teraz. A stávalo sa mi to aj zo začiatku a patrí to k tomu, to tak človeka príjemne prefacká, no, to ego, že sa tak musí nad sebou zasmiať. Měla jsi podporu tady v té kariéře nebo té cestě i jakoby od svého okolí? Tak okolie vnímam teraz povedzme kľúčovo mojich rodičov, lebo to okolie sa menilo, aj tí kamaráti. Áno, ale myslím si, že preto, že moji rodičia vnímali, že idem za niečím, čo rezonuje s tou mojou autenticitou. Že ja som od malička aj... Ja som vždy prišla zo škôlky, to mi mama hovorila, a ja som jej vlastne urobila stand-up o tom, čo bolo v škôlke. Čo by mnohí rodičia veľmi ocenili, lebo náš syn patrí do tej kategórie, ktorého keď sa opýtate, samozrejme blbú otázku, že ako bolo v škôlke, tak povie, neviem, nepoviem, nechcem povedať. Hej. A to asi všetci poznajú. Ale ja som robila stand-upy, ja som rozprávala, keď prišli k nám na návštevu ľudia, nejaká dospelá návšteva, ja som si sadla a ja som ako počúvala a bola som nadšená. Ja som im nemusela ukazovať svoje hračky, ja som chcela počúvať, o čom sa dospelí ľudia bavia. Čiže moji rodičia vnímali, že to, akou cestou idem, so mnou rezonuje, že to som ja, že to nie je preto, že som si povedala, že chcem byť slavná a tak teraz poďme to riešiť a zožente mi manažéra a drahé šaty. A čiže oni vnímali ten zámer za tým. A v tom ma podporovali.
keby som si ustrelila na nejakom mylnom zámere alebo na nejakej ilúzii, tak si myslím, že by ma korigovali. Ty jsi zmínila trošku takový to jako nechci si jít, nebo nechci být slavná, to jako není ten záměr, ale asi musel jako v tvém životě přijít okamžik, kdy jsi si řekla, tyjo, já asi jsem jako veřejně známá a co to s tebou udělalo, jestli vůbec něco? Jestli to pro tebe něco jako teda znamená, ta jako sláva? Tým, že to nebol môj, prísahám, primárny cieľ, pretože to, čo primárne myslím si, že ma viedlo touto cestou, bola tá radosť z komunikácie a mňa vždy bavili vtipné rozhovory a som vďačná za všetkých mojich spolužiakov, ktorí boli strašne vtipní a vždy som mala kopec srandy v škole a to ma bavil. Mňa bavil ten ping-pong, bavil ma smiech, bavili ma reakcie, bavil ma prekvapovať sa. Tak to bolo to, čo ma hnalo a áno, nejakou paralelným výsledkom toho bolo, že som sa dostala do bodu, kde ma či cez rádio poznalo stále viac ľudí. No a potom ten zlom bol určite prvá slovenská Superstar, ktorá bola asi tak ako aj u vás, ale vy sa asi nepamätáte, lebo vy ste sa podľa mňa vtedy narodili nejako. Ne, já si pamatuju moc dobře. Fakt? Kolik myslíš, že nám je? Tak ja neviem, akože určite do 30. 30, no. Je 30. 30, no. 30 a Denča teďka No. jako čeká No, tak 30. akože už to neviem vypočítať, ale tak ste museli byť hodne malé, keď boli tie... Jo. No. Já to moc nepamatuju. Já si Vím, to že docela Ivo pamatuju. vyhrál, ale... Aneta To vyhral. Langerová. Áno, presne tak. A Summer Isa byl v té době a Šárka Vaňková. Jo, To přesně. je taková ta top takže- trojka. Dobre, no. Takže v tom čase ja som moderovala tú slovenskú Superstar a bol to asi rovnaký taký nejaký boom ako tu, že odvtedy už nebol program okrem hokeja asi, ktorý by ľudia tak masovo sledovali. A áno, vtedy sa stalo, že teda ľudia ma hneď spoznávali na ulici, nejak tí moderátori, samozrejme tú najväčšiu pozornosť mali súťažiaci, ale áno, aj my ako moderátori sme sa pri tom intenzívne zviezli. Ale nepamätám si, že čo to so mnou robilo. Viem, že ma vlastne ten hluk trošku obťažoval na tých prenosoch už potom. Ja si pamätám, že som už bola počas niektorých večerov, jak oni, tí ľudia jačali v kuse, ale už len, že za hocičo, že už človek nemohol ani dopovedať vetu. Tak už som bola normálne nepríjemná na tých ľudí v tom kotli, že už stačí. Neviete. Že som To na nich děláte. videla, že sú jak na drogách, že ja som mala pocit, že ja nechcem pre takéto obecenstvo vlastne vystupovať. Že tam môžu byť úplne, že naozaj nepríčetní ľudia. A už som im aj niečo povedala, tuším, že choďte domov si čítať knihy, alebo niečo som im povedala. Takže umíš být i nepříjemná na place. Na place? Umím. Skôr som niekedy nervózna, keď niekto, ja neviem, niečo motá, zdržuje, ale nie som taká, že by som sa dostala do takého hecu, že by som na niekoho kričala alebo teraz urobila scénu. To nie. Väčšinou si myslím, že nepríjemná na ľudí, ktorí sú akože v mojej úrovni. Tak by som povedala, že nepamätám si, ale môže ma niekto vyviesť z omylu, že by som mala nepríjemná na niekoho, kto je kvázi, ako teraz, ja viem, že to znie tak čudne hierarchicky, ale že niekto, kto je niekde akože v štábe, v stafe, ja neviem, nejaký zvukár alebo masker alebo niečo, aby som teraz z tej pozície svojej tej moci v tom danom priestore bola nepríjemná. Ale viem byť nepríjemná napríklad na svojho kolegu Dana Dangla, ktorý je kreatívnym producentom tejto show, lebo sme sa dlhé roky poznáme a keď sa o nejakej téme, napríklad aj v rámci tejto show, nie že hádame, ale my sme obidva veľmi takí hektickí, tak to vyzerá, keby sme sa išli pobiť niekedy. A viem, že sme mali aj také online porady, kde on mňa mutol. On ma normálne mutol, lebo že... Výborný. Ale myslím si, že to rovnocenné. Že nevyvyšujem sa nad nikým, ale hovorím, dúfam, že sa to teda nestalo. Alebo musel niekto naozaj urobiť zásadnú takú nezodpovednú chybu, vtedy viem byť nepríjemná, ale ako nežvu po lidech. To nemám rada, ani keď napríklad na niekoho vedľa mňa niekto žve a využíva pozíciu moci. Je mi to hrozně nepříjemné. Já jsem se na to právě chtěla zeptat, že mám pocit, že jako vlastně tady v tom prostředí to docela je, že se lidi povyšujou a... Ne, ako ja to nezažívam teda. Já jsem to v některých jako pracích, musím říct, že jako zažila. Ano. Docela jako nepříjemný jako situace, kdy jasně bylo daný jako hierarchicky, jak to jako je a že se lidi nechovali jako zrovna jako správně z mýho úhlu pohledu.
Takže nemáš s tím zkušenosti, že by jako na place se někdo nechoval? Mám skúsenosti z iných produkcií, že viem, že to tam niekde býva a preto niektoré produkcie ani akože nevyhľadávam alebo s nimi nespolupracujem. A tá hierarchia znie vlastne tak zvláštne, to asi, aby sme správne pomenovali, že to sú nejaké pravidlá hry. Že to neznamená, že napríklad zvukár alebo maskér je hodnotovo nižšie, ale naozaj v logike veci, keď ja som povedzme tvárou tej relácie, ja musím byť najviac v pohode. Hej? Čiže keď ja budem mať maskérku, ktorá ma bude akože otravovať a bude nepríjemná a bude mi rozprávať, ja neviem, siahodlé príbehy zo svojho života, kde ja sa musím sústrediť, tak je to moment, kde musím povedať, OK, že toto nejde, tak asi skúsime nájsť niekoho iného, lebo sa bavíme pragmaticky o tom záverečnom výstupe. Hej. Ale nie je to nič osobné, nie je to nič povýšenecké, jednoducho to je jeden balík súčiastok, ktoré musia fungovať a ja som tá súčiastka, ktorá na konci vylezie. Preto je dôležité, aby sa aj naši hostia napríklad mali dobre, aby prišli v dobrej nálade, lebo keď chceme robiť autentickú show, ktorá ľudí baví, tak tí ľudia musia autenticky sa mať dobre a všetci ostatní tomu musia vytvoriť podmienky. No. Mě zajímá přelom z toho rádia do té televize vlastně, že zmínila si, že jsi šla do toho rádia i třeba, a proč to jakoby vůbec vytahuje kvůli tomu vzhledu možná, i že vlastně jako, jestli chápu správně, ta Superstar byla tvoje první příležitost v televizi, nebo? Predtým som mala ešte jednu, to len rýchlo odbočím, to bola taká show, kde glosovali politické a spoločenské dianie raz do týždňa ľudia ako Milan Lasica a Milan Kňažko a asi akože tak tie najväčšie legendy slovenskej kultúrnej scény a chceli to akože oživiť, tak tam zavolali mňa, 22-ročnú a ja som išla a to bol teda extrémny stres. Takže to bola moja prvá televízna verzia, ale taká, že veľká bola tá Superstar. A právě jakoby, jestli ti to dodalo třeba trošku jakoby sebevědomí a pocit jako že na tom máš víc, když v té televizi vlastně si tam šla jako celá, že najednou si prostě z toho jenom hlasu vlastně přišla i do té celé osoby, vydala se vlastně před celým Slovenskem. Akože určite to bola cesta k nejakému sebavedomiu, že som si teda viac seba uvedomila, ale bola tá cesta zo začiatku jemne trnistá, pretože mala som, ja neviem, 24 a samozrejme, že prišlo veľa hejtov, aj ako... Teda musím povedať, že ma relatívne rýchlo prijali ako moderátorku, ale chvíľu si človek, alebo ten divák zvykal na tú moju kubistickú asymetriu, alebo teda tú špecifickosť vizuálnu. A bolo to pre mňa vlastne veľmi ozdravné, lebo tam som v podstate nemala inú možnosť, ako to prestať riešiť, lebo by som sa zbláznila. A tak som vlastne za to vďačná aj za tie hejty. U toho vzhledu bych docela ráda teďka zůstala u toho tématu. Jak jsi zmínila, tak určitě by si se z toho musela asi zbláznit, ale byl jako moment, kdy jsi to trošku připouštěla, kdy jsi si říkala, jako, že třeba ty hejty, které jsi dostávala, jestli si nějaký dostávala, spíš asi jasné, takhle. dostávala, tak jako, kdy jsi dostala do toho bodu, kdy jsi si říkala, to nemůžu řešit? A keď som si to tak celé nejak upratala a uvedomila si, že mi to vytvára vnútorný nepokoj, že je si ako taká ako opička na knoflík, že teraz niekto povie, že si ošklivá alebo hnusná, no tak ideš down. A potom ti niekto povie, že si fajn, no tak sa chvíľku vyhrabeš, ale potom ti zase dvaja povedia, že to je hrozné, 10, že to je super, ale už im neveríš, lebo máš tendenciu veriť tým, ktorí ťa hejtujú. A vlastne takto skáčeš hore-dole a hrozne je to únavné a nevieš sa vlastne sústrediť na nič. A potom som si povedala, to, že takto vyzerám, je niekoho vyššia vôľa a nebudem na tom nič meniť. Lebo keď raz začnem meniť svoj vzhľad, tak budem stále viac cúvať očakávaniam iných a tie očakávania si ešte nakoniec internalizujem ako svoje a samu seba budem presviečať, že by som mala vyzerať inak a to je cesta do pekla a tá cesta je nekonečná. A je to cesta plná ilúzií a dovidenia. A tak som si povedala, že túto to stopnem a vždy budem sa snažiť ako s tým robiť najviac, ako sa dá. Teraz som v tom období, že rozmýšľam, či by som mala vôbec ako nejaké zásahy so sebou robiť, ale necítim to stále tak. A vlastne tie hejty samozrejme prichádzajú nielen ohľadom výzáže, ale aj toho, ako ťa ľudia vnímajú po tej obsahovej stránke.
A to som sa tiež musela naučiť jednoducho prijať tak, že áno, vieme odlišiť kritiku od hejtu, že ten hejt sa mňa vlastne netýka, je to strašne únavné sa tým zaoberať. Tak som si povedala, že sa tým nebudem zaoberať. A jasné, že keď som niekedy dole s energiou, tak si pritiahnem nejaký komentár, lebo keď je človek hore s energiou, tak si to ani nejde čítať. Ani to ide mimo neho. Ale jasné, že si to potom pritiahne, že potom si taký, že... Ale mám toho svojho vedomého pozorovateľa, ktorý sa hovorí, áno, tak teraz sa vedome tuto deptáš, super, uži si to a vráť sa. Je to vlastně problém těch lidí, kteří to píšou, protože je očividně musí něco jako užírat. Ano. Já mám vlastně pocit, že ten tvůj specifický vzhled, že ti vlastně pomohl i vlastně v tom vizuálním jakoby prostředí v té televizi, že si tě lidi všímali. Je to tak? No akože všimli si ma asi. No. Ale zase dúfam, že teda aj možno po nejakej obsahovej stránke, ale áno, že určite som v tom bola a som nejak asi výrazná, ale nechcem na tom stávať, nechcem z toho robiť teraz, že som výnimočná len tým, že mám... tomu, že jasne. Hej, že mám nos na celú priečku, tak teraz som ako v tom výnimočná. To som ani nechtěla říct, prosím vás. Nie, ti rozumiem ti. Ale áno, je to nejaký benchmark, aj to, ako človek vyzerá, že je špecifický. Ale nestačí to, no. Ako toto nestačí, takže jedno s druhým sa to nejak dávalo dokopy. A vlastne ešte poviem jednu vec, že tak ako aj iné témy, ktorými nejak tú verejnosť akože zasahujem, tak aj táto téma si myslím, že som dostala aj také odozvy, že mnohým aj mladým dievčatám pomohla v tom, že neprežívali tak veľmi to, ako vyzerajú. Hej, že nie je povinnosťou nejako vyzerať, aby ste mali právo žiť a možno ešte aj v mediálnom priestore. To je právě, já jsem úplně chtěla na to navázat otázkou toho benchmarku, že jsi zmínila, že nějaký jako je a asi myslím si, že ještě jako furt je ten stereotyp toho, že prostě ženy mají být krásný, když jdou jako pracovat do televize. Necítila jsi někdy na sebe tlak i jakoby nejenom z toho jako okolí těch fanoušků a veřejnosti, ale třeba i jako z té druhé strany? Akože z televízie? Aby změnit se nějak? Z televízie, hej, že s ľuďmi, s ktorými som... Nie. Ne, tak to super. Nie. Jako zajímá, jestli si myslíš, že třeba ten tlak na ty ženy prostě je, aby jako šly hezký holky do televize prostě a že když právě... Třeba... Ja mám v tomto taký podľa mňa nie úplne populárny názor, že ja si nemyslím, že je tlak na ženy. Na mňa nikdy nebol robený tlak na to, ako mám vyzerať. A myslím si, že ten tlak si na seba ženy robia sami. A že to tak trošku zhadzujú akoby na to okolie. A väčšinou cítime len ten tlak, ktorý máme my sami na seba. Čiže ja keď si o sebe myslím, že nevyzerám dostatočne dobre, tak vždy mi to okolie bude hlasno hovoriť, hlasno bude ozvučovať moje vlastné vnútro. A ja som naozaj ten tlak nikdy necítila, nikdy mi nehovoril, že mám nejak... Akože jasne, že si zo mňa robili srandu, že aj kolegovia si zo mňa robili srandu, alebo že mali ľudia nejaké na mňa poznámky, ale na to, aby som ja mohla pracovať ďalej a robiť to, čo ma baví, som nemusela nič na sebe meniť, čo neznamená, že sa o seba nestarám, že necvičím, alebo že akože s láskou pristupujem k tomu, čo mám, ale vždy je ten tlak zvonku len ozvenou nášho vnútra. Krásný. Šíříš to i třeba jakoby tohle na svých sítích, tady tu myšlenku, jako trošku jako otevřít těm ženám oči možná, jakože hej ladies, jako ja neviem, to ve vaší hlavě. Ja neviem, akože ja som zistila, že napísať post na Instagram zabera čas a potom ešte akože vôbec tomu... Ja iba repostujem do storiek veci, kde som aj teraz z Primy alebo z iných projektov, ktoré robím, ale nemám úplne na to... akože asi by sa ten čas našiel, ale zase chodím na nejaké rozhovory, no tak keď sa ma niekto opýta, to poviem. Ani neviem, že či to každý chce, potrebuje počuť, nemám zase taký dojem, že ľudia čakajú na nejaké moje posolstva, takže keď sa ma opýtate, poviem, ale necítim taký ten vnútorný tlak, že teraz by som mala niečo dať na sieť, aby som osvietila ľudstvo. No tak ta sebeláska, myslím si, že to nabízí to téma. Ty asi tu sebelásku k sobě máš přirozeně, je to tak? Tak přirozeně, tiež to je nejaká cesta a všimla som si, alebo teda mám odpozorované, že sebeláska nie je úplne konštantná kvalita, že to nemám stále rovnako, pretože keď ste dole s energiou, tak idete dole so všetkým, aj so sebeláskou. To jednoducho, to lieta jak na burze, to tak je. Ale
je nejaká miera tej konštantnej sebalásky, ktorú už mám oveľa vyššie ako kedysi. Že aj keď som teraz down a mám na seba taký ako horší pohľad, tak to dno, na ktoré padnem, je na druhom poschodí, už není na -5. Hej? Čiže je tam nejaká konštanta, ktorá mi to drží pevne, ale inak to lieta, samozrejme. Čiže áno, sú dni, keď... A je dôležité podľa mňa v rámci tej sebalásky, v tých dňoch, keď sa úplne nemáte až tak dobre sami so sebou, nepodľahnúť stresu, že ja už nemám sebalásku, to je zlé, som sa stratila, veď teraz sa majú všetci mať radi, je tu ten trend sebalásky a ja to nedokážem a to je zlé. Veď aj iných ľudí nemáte vždy najradšej. Vlastný partner vám niekedy leze na nervy, smrdí vám a otravuje vás. Tak prečo vy by ste mali so sebou byť stále 100% zladení? Takže áno, sú dni, keď sa ráno zobudím a poviem si, tak to je pekný prúser a dnes sa ti nič nepodarilo, dnes si bola ešte hnusná aj na svojho muža a Jdeme dál. A jdeme dál. Přesně. A mám sa rada. Vlastne súčasťou tej sebalásky si toto vedieť odpustiť. Zároveň nie stále, iba aj si odpúšťať, akože áno, odpustiť, ale mať ten zámer to na budúce zvládnuť lepšie a tak na sebe pracovať, lebo si myslím, že tým stresom a tlakom, že by sme sa mali mať stále radi a nedaj Bože si ešte klamať do zrkadla, aká som nádherná, úžasná, skvelá, tak tou lžou, ktorú niekedy aplikujeme ako motiváciu, a pritom je to blbosť, tak vytvárame na seba nejaký tlak. Ten rozpor, čo naozaj cítim a čo hovorím, nám vytvorí na seba taký tlak, že nám to ešte dá nižšie energiu a potom ešte menej sme schopní byť akože v pohode so sebou. Takže to tak otvorene prijímam tie moje stavy sama so sebou a viem byť úplne zo seba nadšená a hovoriť si, ja som tak sympatická, to je perfektné, že ako fakt, že toto by nikto lepšie neurobil. Ja som jeden zázračný človek a 2 dní na to som jeden podpriemer a je to fajn. A prostě to tak je. Jo. I třeba v rámci možná jako hormonů ženských a takové věci. Ja si myslím, že tie hormóny veľa spätne reagujú na to, čo máme my v hlave. Zpětně reagují na to, co máme v hlavě. A možno, že teraz ja viem, ak je to absolútne vedecky nepodložené, totálne, môžete mi to celé... Adély teorie. Ale ja mám niekedy pocit, ale rozprávala som sa o tom aj s ľuďmi, ktorí sa venujú nejakým terapiám a môže to byť úplne, že halabala nejaké ezo, ale vnímam to na sebe, že kým že aj to, ako mne sa dejú hormóny, veľmi súvisí s tým, ako ja som zrovnaná so sebou. Že oni sú vlastne až krok B, že to je vlastne až tá odozva tela na to, ako som so sebou OK. A samozrejme, že sú fázy, však veď ja som akože čerstvo vstúpila za brány perimenopauzy, takže áno, hovorí sa o tom, že čo by ma všetko malo postretnúť, aký by som mala mať brain fog a neviem čo, aké stavy. Možno to ešte príde, hej, tak nechcem byť voči tomu nepokorná a tváriť sa, že to všetko takto zvládnem, ale Vlastně je to teda okay. všechno tak, jak my si to sami nastavíme v hlavě, tak to vnímáš. Že jako vlastně třeba to, že holky si stěžují na to, že mají před menstruací, tak myslíš, že jako, že se necítí dobře, že si to vsugerovávají? No toto je dobre, že to takto hovoríš, lebo teraz si ma v podstate veľmi správne konfrontovala s deravosťou toho, čo hovorím. Je to možné, ale keďže som ja nikdy nemala žiadne problémy s menštruáciou, tak to samozrejme precítiť neviem a mohli by mi teraz naozaj to oplieskať o hlavu, že počujem mne hrozne špatne a nesúvisí to s tým, ako sa mám. Ale sú zas, ako hovorím, terapeuti, ktorí tak veľmi holisticky k tomu pristupujú, že by možno povedali, že áno, že niečo na tom je. Že tam je nejaký vnútorný vzdor voči sebe a nejaký boj so sebou a prejavuje sa to na tej fyzickej úrovni. Ale to som už možno teraz v takých strašne krehkých sférach, na takých tenkých ľadoch, že by som nechcela tu vyhlasovať žiadne jednoznačné múdra, ale každý, ako chce, sa môže nad tým zamyslieť a možno v tom nájde nejakú cestu a možno som úplne mimo. Navyzmeme i naše posluchače a sledující, jestli nám dají vědět, co se o tom myslí. Já se nad tím určitě zamyslím, protože je pravda, že prostě, když se mi to jako hodí, být naštvaná na to, že mám prostě nějaký stavy, tak vlastně to mám ty stavy a možná je dobrý si to uvědomit vlastně, jako, že si to spôsobujú možná trošku sama. Áno, ale určite samozrejme, že sme aj fyzické telo a nechcem teraz tvrdiť, že nič sa mi nedie, alebo aj ja to tak mám a potom si to spätne uvedomím, že áno, 3 dní pred menštruáciou alebo 4 alebo neviem koľko si tak pobrečím nejak výraznejšie ako inokedy. Čiže
Zhrnula by som to tak, že mám to veľmi málo prebádané, veľmi málo vypozorované, ale u mňa to takto môže byť a niekto to môže mať úplne ináč. Souhlasím vlastně s tím jako fyzickým jakoby tělem, tak to samozřejmě nemáme v hlavě, to prostě tak je, že nás bolí břicho, ale jako souhlasím, že někdy si to tak Já sugerováváme. vždycky si říkám, že vždycky, když třeba na mě jde nemoc nebo něco, tak já říkám, to je v hlavě, to je v hlavě. Áno, ale to už Jde na mě nemoc. Hej, ale to už akože ono to ani tak není v hlavě, ako podľa mňa je to v tej energii, lebo už jak hovoríš, je to v hlavě, už to má energiu vlastne takého stresu, tlaku, krču a už je to úplne v tele. Už sa akože, tomu sa už vôbec neobrániš potom. Co ty a zvládání stresu, když jsme tak nějak u takovýhleho tématu? No toto tiež neviem vlastne úplne niekedy, aký mám stres. To človek podľa mňa zistí niekedy, keď ide na krvné testy a zistí, aké má hladiny kortizolu. A mne môj gynekolog minule povedal, že no perfektné, že na to, ako ty akože žiješ a čomu všetkému si občas vystavená, tak to asi dobre zvládaš, lebo tie hladiny nie sú vôbec nejaké strašne vysoké. A je to asi jasne, že takto povedala by som, že je rozdiel mať stres kontinuálny, napríklad, že či uživíš rodinu, alebo že máš choré dieťa vážne a stresuješ sa kontinuálne, že či to bude v poriadku. Ľudia žijú v mnohých takých dlhodobých stresoch, podvedomých, tichých, alebo chodia do práce, kde nie sú šťastní, ale nemajú na výber a terorizuje ich šéf, tak to je stres, ktorý je podľa mňa veľmi náročné zvládať, veľmi náročné si ho niekedy aj uvedomiť, sa mu postaviť, alebo ho nejak spracovať. Taký nemám, našťastie. Mám také jednorazové stresy, napríklad, že idem moderovať talk show do Českej televízie, do Primy s českými hviezdami. Tak to je niečo, kde si to tak prepočítavam a prepadnú ma všetky vzorce spoločenské, ktoré sú a prečo ty a prečo ďalšia talk show, prečo v Česku, prečo na Prime a jak to zvládneš, veď ty ich nepoznáš, bla. Takže všetky tie vzorce ma takto akože na mňa zaútočia a vytvoria mi nejaký momentálny stres, krátkodobý a ten si vlastne vždy ako nejak tak riešim alebo zjemňujem takou relativizáciou trošku, lebo vždy môže byť horšie. Vždy si poviem, že keby sa to nemalo diať, tak sa to nedeje. Je to pre mňa asi veľmi potrebná, zaujímavá výzva. Nech dopadne akokoľvek, aj ten výsledok, nech bude akýkoľvek, je pre mňa dôležité zažiť. A zároveň si vždy hovorím, raz budem mať možno, keď Pán Boh mi dopraje 97 rokov, budem ležať na smrteľnej posteli a budem si hovoriť, ako rada by som zažila tento stres znova. Já si vždycky říkám, když se něco takového jako děje, jako důležitého v životě, že za půl roku zjistím, proč se mi tohle děje. Možno aj nezistíš. Možná třeba až nespoliehať na to. No, ano. Ale mám pocit, že potom ano. ti to tak jako zapadne. Ano, že si za ten rok řekneš, aha, tak ono se to stalo, abych byla tady. Áno. Že Áno, ako... áno, máš pravdu, že vždy je v tom takéto možno. Že nedávať tomu ani, že to je zlé, dobre, možno, uvidíme, neviem. Na niečo to je a určite to potrebujem zažiť a že to poslúži niečomu, čo mi dá nejakú ďalšiu výbavu. Takže si to vždy tak uvedomím, že sa stresovať nejak úplne netreba. No tak co ta talk show teda tvoje nová na té Primě? Byl to stres? No určite. To, čo som povedala, všetky tie vzorce, ktoré ma napadli ako takí nejakí bojovníci s oštepmi, tak samozrejme prišli, ale tým, že dôverujem životu, že to tak nejak má byť, tak som cez tieto stresy a strachy do toho išla. To neznamená, že keď mám strachy, že sa ich viem zbaviť. Nie, ja pracujem aj so strachom, idem ďalej cez strach a obavy, alebo skôr taký rešpekt, lebo je to... Dobre, robila som tu nejakých českých levov x rokov dozadu, robila som tu Superstar x rokov dozadu, ale nie som tu už tak úplne vizibilná. Ale hovorím si, dobre, oslovili ma z Primy, bol to ich nápad, ja som sa nikam nenúkala, oslovil ma kreatívny producent Dano Dangle. Oni tomu veria, tak som sa tak postupne k tomu pridala, nejako sme to nastavili a musím povedať, že zatiaľ, čo sme nakrútili, tak... som mala až občas také momenty pocitu takého malého zázraku, že aká dobrá energia tam vznikla, aké to bolo príjemné, aké to bolo aj pekné a akí sú tí vaši českí, ak sú vaše české osobnosti veľmi ľudské a veľmi, veľmi príjemné, hoď veľmi pestré, od takých krehkejších introvertov až po úplne ako v dobrom šialených ľudí. Slovenští takový nejsou?
Sú, ale tých tak poznám všetkých. Ja ich poznám, všetkých skoro poznám osobne, hej, takže, ale toto bol že úplne nový priestor. Niektorých poznám z toho vášho českého priestoru, ale niektorých som videla prvý raz v živote a zrazu sa máme ako povídať si, ale tak ako uvoľnenie kamarátsky, hej. Takže tú cestu k ním som si musela veľmi, veľmi rýchlo nájsť a dúfam, že teda som neostala zaseknutá v nejakej ilúzii, že teda len ja som sa cítila dobre, ale mám aj také odozvy a myslím si, že to tak aj bolo, že to bolo pre nich tiež nové, ale príjemné. A v čem je ten koncept unikátní, nebo kdybyste to mohla popsat našim posluchačům? Tak neviem, že či to je že úplne že unikátne a ono podľa mňa vždy unikátnosť vzniká v tej unikátnej situácii, že aj vy máte vždy vlastne plus minus rovnaký podcast, ale teraz je tiež unikátny, lebo sme tu v tejto zostave unikátne. Tak, že tu máme. No, lebo aj vy ste unikátne v tom, ako sa rozprávate so mnou a teda. Ale všeobecne by som povedala, že to ako vôbec nemá ako nejak konkurovať alebo byť podobné týmto talk show, ktoré tu máte, ktoré majú veľkú tradíciu, majú skvelých moderátorov, veľké osobnosti, ako je pán Kraus napríklad. Takže to nechávam úplne niekde, že vo svojej sfére a ani si tam netrúfam na to nejak siahať, ale tu prídu 4 iba známi ľudia a prídu naraz a vlastne na tom gauči spojitosti so mnou vzniká v tom momente nejaká partia, ktorá okrem toho, že každý z nich má niečo nové, nejakú novinku, o ktorej príde porozprávať, že tam je výrazný aktualizačný moment, tak sa prepájame cez ľudské témy a vlastne je zaujímavé sledovať, že inak človek odpovedá, keď je sám respondent, že 1 na 1, alebo teda 2 na 1, a ako keď sú tam napríklad 4 a jeden niečo povie a tomu druhému napadne, no vlastne mne sa také stalo, že ako keď ste s kamarátmi niekde, neviem, v hospode, tak sa ten obsah kumuluje tak zrazu tak uvoľnenie, kamarátsky, veselo, slobodne. A sú to témy, ktoré si myslím, že zažívajú aj všetci diváci doma. Že to nie sú nejaké celebritné problémy, ale také bežné věci. Jak moc těžký je jako vstupovat vlastně mezi ty 4 lidi, protože to už je velká přesila 4 na 1. Zaujímavé je, to je akože už to mám pomaly ako takú sociologickú, psychologickú štúdiu, ale naozaj len z tých pár častí, čo sme robili, že aj tí hostia, lebo sú to všetko osobnosti a nie sú osobnostiami náhodou. Lebo majú nejak tú vnútornú, tú príčetnosť, tú empatiu. Sú tam, kde sú práve preto, že majú veľmi vysoko zastúpených ľudských kvalít. A tie sa ukazujú na tom gauči, že vnímajú toho druhého. Že vnímajú, že sú tu ešte ďalší a že teraz nebudem sa presadzovať a že dám priestor aj druhému a že priateľsky zareagujem na niekoho. Čiže vlastne ten kolektív vás tiež tak nejak kultivuje v tom, ako odpovedáte. A nezažili sme zatiaľ, že by sa prekrikovali, že by tam nastal chaos, že by tam zrazu bolo niečo nezrozumiteľné, že by sa niekto niekoho dotkol. Je taká zvláštna harmónia, tam nastáva aj medzi ľuďmi, ktorí naozaj podľa mňa sa že ani v živote nestretli. Že nielen ja som tá, ktorá je pre nich cudzia, ale oni medzi sebou boli občas takí, že my sme sa ešte nepotkali, to je zaujímavé, no dobre. A do pár minút už sú ako keby... Kamoši. No áno, do takej prírodzenej miery. Zase to nechceme siliť a tváriť sa viac, že sme kamoši, než sme, ale že tam je nejaké príjemné prepojenie. Já myslím, že jsme na konci free části, takže moc krát děkujeme všem, kteří jste dokoukali až sem. My se aktuálně přemístíme na naše Hero Hero, kde rozebereme ještě témata, jako je mateřství, partnerství a tak dále. Žádnej strach. Takže moc krát děkujeme za jakýkoliv komentář, like, odebírání a těšíme se na vás tam. A určitě sledujte u Adély. Přesně tak. Ďakujem. Obdivujem ženy a dievčatá, ktoré si vedia povedať, že myslím si, že by mi to materstvo zobralo niečo, o čo nechcem prísť. Rešpektujem tie prejavy, tým dávam hranice. Že si predstav, že ty máš ťažkú chvíľu, dobre, nehážeš sa o zem, lebo už nemáš 3, ale máš 30, ale je ti akože blbie, tak máš takú ako... Si v takom vnútornom zdore a teraz by prišiel niekto a ešte by ťa zbil. A môj muž sa k tomu úplne akože rýchlo pridal a naladil, lebo jednak hovoril, že je to tvoje telo. Moji rodičia to pozerali a moja mama si podľa mňa ráno o 8:30 dala nejakú borovičku alebo čo, lebo kto má požiadanie o ruku na YouTube a môže si to kedykoľvek pozrieť. To skutočne intimné, čo ľudia medzi sebou majú, sa nereflektuje v nejakom požiadaní o ruku ani v svadbe.